Dobrý deň, prajem, srdečne vás pozdravujem a oceňujem, že ste prišli na toto stretnutie. Toto moje vystúpenie je príspevkom do diskúzie o tom, ako zmeniť Európsku úniu, aby fungovala lepšie, aby bola silnejšia, aby dokázala, že je úspešný a životaschopný projekt, akým bola doteraz, a že taký bude aj v budúcnosti. Tá diskúzia, ktorá tu prebieha, myslím si, že je prospešná, užitočná a že môže naštartovať mechanizmy, ktoré by pomohli Európskej únii v jej ďalšom vývoji. Ona trvá už dlhšie. Ja by som chcel spomenúť aj vystúpenie predsedu Európskej komisie José Manuela Barrosu v lani v decembri, kde predstavil svoju takú víziu toho, akým smerom by sa malo uberať ďalšie napredovanie Európskej únie, že by to mala byť banková finančná únia, že by to mal byť politický zväzok, niečo ako nazval Demokratická federácia národných štátov. Vystúpenie britského premiéra Davida Camerona bolo očakávané, on ho avizoval dopredu. Myslím si, že si timing vybral veľmi starostlivo. Tá diskuzia o budúcnosti Európskej únie tu je. Chce, aby Veľká Británia mala v nej iniciatívu, aby prezentovala svoje záujmy tak, aby ich mohla presadzovať. No a potom aj vnútropolitická situácia vo Veľkej Británii, voľby, ktoré sa konajú 2 roky v roku 2015, aj na tie David Cameron myslí, pretože Labour silne a očakávalo sa, že tento prejav má povzbudiť stúpencov konzervatívnej strany. A sa tak stalo. Prvé prieskumy po prejave Camerona ukázali, že preferencie konzervatívnej strany stúpli. Očakávaný prejav bol aj preto, že Veľká Británia hrala vždy v Európskej únii také osobitnú úlohu, že si veľmi tvrdo dokáže presadzovať svoje stanoviska, že nie je členom eurozóny, že nie je členom šengenského priestoru a že teda je ale určite aktívnym členom Európskej únie, s ktorým treba vždy rátať. Reakcie na toto vystúpenie vo svete boli búrlivé, niekedy protirečivé. Mňa osobne napríklad prekvapilo to, že reakcie v Spojených štátoch a v Kanade boli veľmi negatívne, ale to asi vyplýva z toho, že Američania chcú, aby Európska únia fungovala dobre a v tomto smere by boli radi, keby Veľká Británia hrala aktívnu úlohu. Hlavní hráči v Európskej únie, to znamená Nemecko a Francúzsko, prijali Cameronovo vystúpenie triezvo, by som povedal racionálne, tak ako sa dalo čakať. Povedali, že majú záujem na tom, aby Veľká Británia naďalej pokračovala ako aktívny člen Európskej únie a že sú ochotní o Cameronových návrhoch rokovať. Myslím si, že aj my by sme mali reagovať pokojne a nepomáhať panike, ktorá sa tak trošku okolo toho robí, pretože každý si z toho berie jednu vec, že Cameron povedal, že v roku 2015 alebo po roku 2015 by zorganizoval v Veľkej Británii referendum o tom, či zostane v únii, alebo či z nej vystúpi. In-out referendum. Ale to, ako to formuluje, ja nevidím zasa až tak dramaticky. Ja to vidím tak, že si robí priestor na to, aby pri rokovaní o ďalšej zmluve, lebo ak sa Európska únia zmení, určite bude treba aj novú zmluvu, nie túto lisabonskú, ale novú, aby pri rokovaní o nej Cameron mal naozaj veľmi dobrý základ na to, na tvrdé presadzovanie svojich záujmov. A pokiaľ by sa mu to podarilo naozaj tak, že by to nebolo až také nevýhodné pre Veľkú Britániu, tak potom neviem, ako by dopadlo to referendum. Určite ste videli čísla,
prieskumu, ktorý bol tuším pred dvomi dňami, že 40% sa vyjadrilo za vystúpenie a 37% za to, aby Veľká Británia zostala v Únii. Takže ten rozdiel tam nie je až taký veľký. No, k jeho prejavu ja by som povedal iba pár vecí. On, myslím si, že nie je možné súhlasiť s jeho prístupom, takýto cherry picking, zbieranie čerešničiek, že iba to, čo sa mi hodí, ja budem využívať z tej spoločnej činnosti, lebo treba, to je myslím si, nezodpovedné. A nemôžem s ním tiež súhlasiť v jednej veci, kde on hovorí o tom, že Európska únia je v inej fáze svojho rozvoja. Že zo začiatku bolo treba zabezpečiť mier, to win peace, ako hovorí. Teraz už to nie je hlavné, teraz je hlavné dosiahnuť prosperitu. To tak úplne podľa mňa nie je pravda. Prosperitu možno dosiahnuť a budovať iba vtedy, keď je na európskom kontinente mier, a ten už je tu 68 rokov. A nemožno to nejak už automaticky prijímať, že toto už máme za sebou. V Európskej únii sú konflikty a treba ich vždy riešiť politickými prostriedkami, rokovaním. Takže aj tento aspekt činnosti Európskej únie by som nepovažoval už tak za taký úplne samozrejmý. No ale treba si všímať aj veci, ktoré sú podľa mňa dobré a na ktorých by sme sa mali aj my podieľať. Odvolal by som sa na tú pasáž prejavu, kde Cameron hovorí o tom, že budúca Európska únia by mala byť postavená na piatich princípoch, že by mala byť konkurenciaschopná, flexibilná, spravodlivá, demokraticky zodpovedná. A ten piatý princíp nazval, že by v nej mali byť procesy, ktoré nebudú automaticky znamenať, že národné kompetencie sa budú odovzdávať Bruselu, ale že by to malo byť aj opačne, že v prípadoch, keď je to odôvodnené, že by tie kompetencie mali chodiť z Bruselu späť na jednotlivé národné štáty. Ja si myslím, že túto myšlienku treba pozorne preštudovať a myslím si, že hlavne my, alebo tieto menšie štáty, by sme sa mali poriadne na to pozrieť, pretože určite sú také možnosti alebo také faktory, kde by sa táto myšlienka dala použiť. No. Ja už som povedal, že považujem Európsku úniu za životaschopný projekt, ktorý to vždy dokázal. Aj dnes, bez ohľadu na to, že dnes naozaj čelí kríze, ktorá je najzávažnejšia zo všetkých, ktoré tu doteraz boli. A verím tomu, že členské štáty už sú v nej dostatočne dlho, aj tie prvé tradičné, aj tie nové by som mal používať, aj tie, ktoré vstúpili do nej pomerne nedávno, že si dokážu spočítať, že je to pre ne výhodnejšie zostať v Únii, zreformovať ju, ako keby boli mimo nej, alebo keby sa mali vrátiť do stavu, ktorý bol predtým. Takže podľa mňa rozpad Európskej únie nehrozí. Európska únia sa bude vyvíjať ďalej ako rozhodujúca, určujúca sila na európskom kontinente a naďalej zostane aj dôležitým globálnym hráčom na svetovej politickej, hospodárskej a bezpečnostnej scéne. SDKUD ako politická strana, ktorá v čase približovania a prijímania Slovenska do Európskej únie hrala objektívne najvýznamnejšiu úlohu, má záujem na tom, aby Slovensko naďalej zostalo v Európskej únii a aby dokázalo využiť toto svoje členstvo prospech vlastný a v prospech našich občanov. Nebude to ľahké. Postavenie menších štátov, a nehovorím, že Slovensko je malý štát, sú menší ako my, menší štát,
bude to ťažšie a bude práve preto treba dokázať definovať svoje vlastné záujmy, nájsť pre ne podporu u ďalších členov Európskej únie, aby sme tak mali reálnejšie šance presadiť ich dosiahnutie. K tomu určite by pomohla čo najširšia politická zhoda na domácej politickej scéne, ale to je predovšetkým úloha dnešnej vlády snažiť sa o dosiahnutie takejto zhody. Dnes by som asi ťažko vám tu mohol kresliť nejaké schémy o tom, ako by mala Európska únia v budúcnosti vyzerať, nejaké schémy alebo grafy, lebo jednoducho ešte nie sú. Zatiaľ sa naozaj diskutuje iba o tom, o princípoch, hľadá sa zhoda na princípoch, na ktorých by mala tá budúca Európska únia byť postavená. Je celkom jednoznačné, že bude dochádzať k väčšiemu utužovaniu, k väčšiemu zjednocovaniu rôznych činností Európskej únie, ktoré by mali viesť k tomu, aby bola akcieschopnejšia v tom zmysle, že dokáže rýchlejšie prijímať rozhodnutia a že dokáže držať krok s ďalšími hráčmi na svetovej scéne, pretože tam je tá konkurencia stále silnejšia a stále sú noví a noví hráči, ktorí sú už dnes globálnymi hráčmi. Čína, India, Brazília a ďalšie, kto už dnes nie sú regionálne mocnosti, tie už majú naozaj globálny dopad. Pri diskuziách o tom, ako by mala Európska únia vyzerať, nie je podľa mňa chybou priznať si nedostatky, ktoré sa v doterajšom fungovaní vyskytli. Napríklad pri fungovaní Európskej únie nie je možné nepovedať, že Európska únia tiež mala podiel na tom, že dlhy niektorých štátov narastali do takých obludných rozmerov, že dnes nevieme s nimi, čo máme robiť. A tiež takú poznámku, že niekedy namiesto fokusu na hospodársku politiku a opatrenia hospodárske, ktoré by mali priviesť k lepšeniu situácie, bola snaha riešiť takéto veci politickými prostriedkami. To sa ukázalo, že špatné vo viacerých prípadoch, napríklad známy prípad prijatia za členov Rumunska a Bulharska, kde politické úvahy získali prednosť pred dôsledným vyžadovaním plnenia technických kritérií, ukázali, že to bolo veľmi zlé rozhodnutie a dnes už každý má záujem na tom, aby sa nič takého v budúcnosti neopakovalo pri prijímaní nových členských štátov. Pre mňa je vízia, ako hovoril o nej predseda Európskej komisie Barroso, atraktívna. Myslím si, že budúca Európska únia by sa mala rozvíjať týmto smerom. Bude to samozrejme veľmi ťažké, bude to veľmi bolestivé, bude to bolieť, bude to živná pôda pre mnohých populistov, ktorí budú hovoriť o tom, že z Európskej únie sa stáva nejaký jednoliatý európsky štát. To si myslím, že nie je tak, že to nikto nechce, ale väčší stupeň súdržnosti je objektívne potrebný, ak chceme naďalej udržiavať Európsku úniu ako hráča, ktorý má svoje slovo na svetovej scéne.